Toto je Rádio Slovensko. Pozdravujem všetkých poslucháčov relácie Spojky z Rádia Slovensko. Tu sme práve donahrávali časť s Janom Žgravčákom a opäť mám tu dilemu, ako zapojiť do tejto skvelej upútavky samotného hostia. Keby si sa mohol dobrovoľne zapojiť do tejto upútavky, čo by si ľuďom povedal? Počúvajte Spojky, pretože tento diel práve nemusíte, ale všetky ostatné boli veľmi dobré. Nie, počúvaj. Práve, že to bolo veľmi zaujímavé. Ty si jeden veľmi pestrý človek. Možno, že si sa sám o sebe niečo dozvedel, nie? Že odchádzaš s takým pocitom, že veď aj toto robím, aj toto je zaujímavé, nie? Ja práve odchádzam s dobrým pocitom, ale až teraz pri tejto upútavke sa začínam hanbiť. Že dobre si to neviem, mám z toho také zimomriavky, ale myslím si, že to bol veľmi príjemný rozhovor, lebo máš talent, mohlo by z teba niečo byť. Dobre, tak si ma tu ešte držte, veď uvidíme, ale aj pocit hanby je dobre zažiť. Takže zažili ste už len v tejto upútavke pocit hanby, zimomriavky, všetky rôzne emócie a ešte oveľa viac zažijete v samotnej relácii krátko po 11. už najbližšiu nedeľu. Toto je Rádio Slovensko.